Áno, je to tak. Silvani prichádzajú a preto po asi roku si môžeme spraviť nové Faction Wars video o Silvan Watchroch a preto poďme na ňoho. Začneme ako vždycky od tých najmenších, takže od Rerok. Kate uh, nerobí prakticky uh, nič až na tento jej um, AOE, ktoré inkrysuje cooldown random skillu na každom targete o dva kola. Od to znamená, že iba jeden skill, takže žiaľ, aj keď má uh, tento look bez tetivy s prakom, um, tak naozaj um, není to... Neni to dostatočne dobrý hrdina mňa na to, aby, aby ste ho do Faction Wars robili. Um, čo sa týka Margrave Greenhawka, Um, tak celkom ok provoke um, a dáva malý, malý ally protection čiže ak by ste naozaj nemali nikoho s kontrolom tak um, ako dá sa spraviť um, Lone Braid Riab um, nič moc určite tohto čempa um, neodporúčam um, Shadowbotty Luck je um, takzvaný hidden gem hej? skrytý, skrytý drahokam. Um, hlavne kvôli jeho A3 a pasivke, kedy dáva uh, Veil vale na všetkých spojencoch okrem seba a dáva Shield na všetkých spojencov 20% um, jeho HPčka. Na 60 má 15 000 HP, čo není moc, ale proste ho spravíte tanky, tiež nemáte tivu, takže vieš, že to, je to celkom fajn. Um, a plus dáva... Um, AOEčko, increase speed, ale primárne tu to naozaj ide o ten veil a o to, že dostávajú menší damage, um, keď majú ten veil a perfect veil. Takže, takže určite um, tento čempík uh, je fajn. Ja som ho samozrejme o zožral, ale ako asi by som ho nehral, ale keď máte problém a potrebujete, aby ste ostali na živé, tak jeho hodí do nejakého shield setu alebo čo. Um, bude tam hádzať tento veil každé 4 kola a um, reálne, reálne dosť fajn. 3 Shield Not. Myslím, že to je asi novší hrdina, oproti ma, ak sa milím, ale ja si ho nejako extra nepamätám z predošlých čias. Um, každopádne celkom fajn, healuje, dáva malý increase defense a plus má revive dvoch čempov, sice iba 25% HP a štvrtinový termeter, um, ale dáva im aj shield. Um, je to také, ale, ale ak tam nemáte žiadny iný revive, tak revive je vždycky fajn hlavne um, keď tam nemáte ešte nejakú extra veľa hrdinov a plus maj auru, takže ak máte 3 shield nota, tak uh, určite, určite fajn. Ja ho ešte nemám. Má iba dve reviews, tak uh, pravdepodobne prišiel asi teraz, asi teraz s tou fúziou. Keď tak dajte vedieť do komentáru, ak si to pamätáte. A dajte like za to, že robím toto video. Pečete na hlavu v deň vydania Silvanov rovno aj video. Jakoby nic, chlapci a devčata. No, Um, to znamená, že sa presúvame na epic postavy a začíname kormakom, ktorý vyzerá fajn. Poviete si, že nejaký druid bude toho asi robiť kopec, um, pravdepodobne ho spravíme. No, uh, hobby. Je to Attack Champ, ktorý má iba um, dva spely, ktoré uberajú a sú to single target spely. A jednotka, nič zaujímavé. A dvojka dáva decrease defense targetu pred tým, ako na neho útočí. Tá A dvojka myslím, že uberá celkom dosť. Um, A3 dáva increase ako race, increase creed rate, na seba dáva si extra kolo. Um, za mňa extrémne slabý champ, aj keby uberal naozaj, uh, neviem, viac jak rally keeper a, a, a jemu podobný nejaký koľko za ním si nepamätám, nespomiem si, Black, eh, oni eh, ako keby Blagerant, či ak sa volá, proste to sú takíto čempovia, čo ubrajú um, iba single target, ale proste nestačí, ja by som sa tomuto čempovi vyhol. Keland Shrike, um, zase A1, Single Target, A2, Single Target, um, ktorý ale zhadzuje termétere, takže na bossov celkom fajn, dáva Decrease Defense, um, A3, <coughs> AOE, dáva Damage väčší za každý debuff na targete, ale um, to je také, zase nebude uberať uh, 100 tisíce ignoruje shield v momente, ako má na sebe perfect veil, vale, čo je taká akože tzv. presrandu králikov. Um, nie je nejako extra, ale keď by si sa už dostali k bossovi, tak akože toto vie byť celkom fajn, lebo je to trojkolový cooldown, vie to nahadzovať furt, teda si ten perfect veil, vale, potom ignoruje shield, je to také. Um, Lockvane, Uh, extrémne naložený skin, akože tento skin to mala byť podľa mňa legenda, fakt uh, to musíte uznať, akože extrémna topka um, a jednotka šanca na styl buffu, A2 AOE, kedy removuje veľa perfect veľ a zároveň jeden random buff, čo sa vždycky hodí hlavne keď oponenti majú aj napríklad, neviem aký bude túto boss a aké tu budú vlny, ale napríklad ten keby um, keď by tam boli menitri alebo keby tam boli valkyry, valky, je yeah, asi. Um, tak proste removnúť buff vždycky, keď je tam nejaký unkill, keď je tam nejaký block damage, nejaký counter tak shield, proste sa to hodí. Um, a trojka, útočí dvakrát, ignoruje shield a resetuje si cooldown skillu, ak zabije enemáka. A myslím, že tento spell tiež uberá celkom dosť. A úplne som si multiplayer -e neštudoval, ale mm, väčšinou sa to dá celkom nejako tak akože Um, odhadnúť, keď už máte nejaké trošku skúsenosti. Um, zvyšuje si ako si za každý buff na, na každom menemákovi. OK. A speed do arény je úplne zbytočný, lebo tohto čimpa v arene nebudete hrať, ale tu sa bavíme samozrejme o Faction Wars a to Faction Wars bude fajn, hlavne kvôli tomuto removovaniu buffu. Cryodan Blue, myslím, že tiež jeden z tých novších prírastkov, ale nie úplne nových. Um, tiež podľa mňa dosť vydarený skin. Um, ja tohto čempa aj mám a určite ho aj budem robiť. Um, to, ktorých čempov ja pôjdem hrať, vám ukážem samozrejme potom, ako si prejdeme všetkých týchto. Um, samozrejme ten duel vám neukážem, pretože ja to natáčam ako keby idem vopred, keď ešte není otvorená tá krypta, ale ukážem vám, s ktorými hrdinami tam pôjdem, ako ich približne oblečiem, takže to bude ako keby po týchto čempoch. Um, a jednotka šanca na freeze vždycky fajn, každý hit má 35% šancu, čo je celkom dosť. A2, um, double AOE, každé AOE má 60% šancu, že dáte freeze, čo je akože extrém, by som povedal, na trojkolový cooldown. Tento champ je jeden z najlepších, ak nie najlepší kontrol um, v celej faction. A A3, aby toho nebolo málo, dáva increase speed a ešte aj filuje meter o 15%, má trojkolový cooldown, pasívka, Filesi Termeter za každý freeze, debuff, ktorý nahodí, takže vy si budete proste rolovať, rolovať, rolovať tie kola na tomto Champovi. Za mňa naozaj top, top, top support, asi, asi najlepší mimo Legend, určite Champ. <coughs> no, teda, je tam ešte jeden, ale minimálne z tých nonvojov. Um, Duedan runik. Um, veľa ľudí ho dostalo, lebo to bol v podstate jeden z tých prvých, keď vydali, tak boli asi 4 alebo 5 a neviem, či bola aj v nejakej, nejakej um, fúzii, ale duedanov som ja už otvoril podľa mňa aspoň štyroch a isto, isto ich máte aj uh, viacerí z vás, je to naozaj zvláštny čem, niečo ako uh, golem, ktorý má mŕtve hlavy a na tom má nejakého, no skutočne zvláštny skin, keď sa nad tým zamyslíte, že sú tam samé nejaké rohy, lepka, niečoho, nejakého, neviem, losa alebo čoho do toho lepky hlavy, neviem, čudné, čudné, ale ten samotný čemp je celkom fajn, ja ho už aj hrám v HP Rumke v Dumtavri. A jednotka, 50% šanca, alebo teda 60% šanca, že rimujete debuff um, z nejakého spojenca, hej. Um, a 2 útočíte, dáte shield na všetkých spojencov, na dve kola, 15% tohto čempa HP a zároveň ešte aj predlžíte duration buffov na spojencoch, čo je dosť pekný spel. Um, a, trojka dáva na neho taunt. Taunt je niečo ako provok, ale kvázi slabší. Um, vždy, keď enemáci by dávali single target spell, tak ten single target spell pôjde do ňoho. Ale ak enemáci použijú niečo, čo um, buď niekoho netargetuje, alebo um, majú ready spell, ktorý je AOE, alebo nejaký filter metru, alebo niečo podobné, všetky tie spely môžu zahrať. Takže není to... Je to naozaj iba, že ak single target spell ide, tak to pôjde na toho čempa, ktorý ich tauntuje, hej, ako keby sa im vysmieva. Um, zároveň si dáva aj strength na counter a je to dosť fajn. Akorát je trošku škoda, že ten taunt iba na jedno kolón, to by naozaj akože mohlo byť mňa na dve, aspoň. Lebo ten town predsa fakt nie je akože naozaj nejaký extra silný. Ale duedan podľa mňa fajn. Ako taký um, control plus um, dáva aj ten shield uh, champ plus aj ten increase duration. Takže duedan podľa mňa fajn. Mystery, Mystery, um, je fajn, A1 nič extra, ale A2, teda A3 dáva si increase a tak increase akurej si aj extra kolo a následne má AOE, ktoré dáva 100% decrease def, teda 100% šanca na 60% decrease def na dve kola, extra kolo, ak ten, um, ak ten decrease def dal úplne na všetkých, takže Naozaj celkom fajn, um, Aloy Decrease Defense, ako iste viete, je vždycky vo Faction Wars fajn a ani tento hrdina nemá tetivu, takže sedí nám pekne do, do tej Faction. Um, Mysliak, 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 neviem, Priest Orn. Um, bol champ, ktorý, ak sa nemýlim, jediný zo Silvanou bol um, nerfnutý, bol skutočne veľmi dobrý, tento Hubar. Um, a nebol dobrý, no a síce aj, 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 blbl, aj, aj jednotka bola nerfnutá, myslím, kedy dáva Poison, ale A2 tam už um, aj aktivuje um, ten Poison, dvakrát dokáže aktivovať um, trojkolový cooldown a hlavne tá jeho A3, kedy útočí, má 75% šancu, že dá dva Poison debuffy a Poison Sensitivity na dve kola, a zároveň sa healuje za každý poison, ktorý týmto spelom bol daný. Myslím, že tam bola 100% šanca a healoval sa, hádam, 5 alebo 10% max HP za každý poison. Takže um, dokázal solovať nejaké dungy a podobne. Takže veľmi podobne ako aj toho Ogryna, um, nespomínam si na názov, ako aj jeho nerfly, tak nerfly aj tohto prízdorna. Ale stále je to podľa mňa Fine Champ a jeho pasívka je, že keď dáva poison na enemáka, tak si inkrisuje HP a defense o 5%, ale resetuje sa to každým roundom, to znamená každou vlnou. Ale aj tak poviem, ja celkom fajn ten champ. Škoda, že nerobí viac um, niečo ako keby aj so spojencami, um, ale... Ale akože dá sa, dá sa tam zahrať, no. Není to, už, není to už ani zďaleka také dobré a není ani zďaleka tak dobrý ako ten, ten Ogrin. Dobre, ja sa tam reálne musím pozrieť, lebo Samozrejme, ako Urogrim, hej, Urogrima som myslel. Dobre, či sme skončili pri Ornovi, ideme na Ruelu. Ruela, tento um, common alebo rare hrdina, ktorý je v skutočnosti epic. Um, má vy ale na zlých miestach taktiež. Um, je to v podstate iba čisto damager. Um, a jednotka proste uberá a kradne termeter. A3 um, uberá trikrát do jedného targetu, dáva decrease defense, dáva weaken. A ešte aj decrease speed. Hej, na každé má nejaký 75% šancu. A myslím, že ten spel neuberá zase až tak veľa, ako by ste si možno mysleli. Ale jej A3 je celkom fajn a to konkrétne, že filuje ten o 20% a dáva increase crit rate na všetkých spojencov. A vysoký base speed až 112, takže ako hrať sa dá, ale určite to není čem, na ktorom by ste to mali stavať Ak máte málo damage a nemáte nejaký filter metru, tak určite sa tam dá využiť, ale, ale inak vám toho zase až toľko um, neprinesie Enda Moonbeam um, zase extrémne náložený hrdina, čo sa vizuálu týka. Títo toto javorové listy, kanadský, kanadský ony, blázen. Um, a jednotka dáva nejaký decrease defense na, na jedného. A2 utočí trikrát, každý hit um, skracuje duration, alebo na, predlžuje duration nejakého debuffu Nič extra ale jeho A3 je zaujímavá a to konkrétne, že dáva AOE a nahadzuje Leech. A líč, ako iste viete, je, že sa viete healovať z toho, keď damageujete oponentov, niečo ako slabší lifestyle set. A to znamená, že ako keby nepriamo healuje vašich spojencov, ale iba tých, ktorí dávajú damage, lebo tí, čo uberajú maličko, tak sa nenahyľujú vlastne skoro nič. Takže ak vám chýba uh, damage a ak vám chýba uh, ako keby nejaký štýl sustainu, hej, healovania, tak tiež Enda Moonbeam sa dá celkom pekne využiť. A to, že si zrýchluje speed za každý líč je také, že OK. Virenon the Silken je tiež myslím, že nový čem, aspoň ja si ju nejako extra nepamätám. Um, Zajímavá, zajímavé vyzerá. Hej, moc toho na sebe nemá oblečeného. A1, nič extra, A2, filter metro 15% a dáva increase speed, čo je fajn, každé 4 kola, plus A3, revive, 50% HP, 30% termetu, ale iba jedného a zároveň dáva na ňo continuous heal, dokáže to um, revivovať každé 4 kola a má celkom dobrú um, auru. Každopádne tohto čempa hráť iba, ak nemáte nejakého iného revivera, i, lebo inak vám ten čemp zase tak veľa toho neprinesie. Ak už máte nejakého lepšieho revivera, tak by som tam asi Virenon uh, úplne nebral. Um, jo. A jediný Void Epic je Wide a Nia. Mne padla nedávno a je to vynikajúci champ. Ľudia, ľudia ju hrávajú aj v Hydre. Naozaj toto je champ, ktorý je také skoro až legenda by som povedal. Um, a jednotka AOE decrease speed um, 50% šanca, to je vždycky extrémne naložené a vždy keď máte čempa s a jednotkou ktorá je AOE, tak to znamená jediné vo Faction Wars a to, že môžete dať tomu champovi stun set a bude robiť divy, ako by povedal Separ, nestá čím sa diviť. Um, A2 removuje debuffy z uh, spojenca, healuje ho a ak um, o, o, ich uh, max HP a ak... Um, počkaj, ak to bolo, ak target tohto skill není tento champ, hej, tak ešte k tomu aj um, mu skráti cooldowny, čiže úplná, akože extrémne naložená vec, každé tri kola to vie dať. Um, pozor, tieto healy z knížok samozrejme sú um, sú um, Sú, sú, iba ako keby násobky, hej, že to není, že teraz tuto by bolo plus 25%, hej, že, plus 60, že teraz hilne o 60%, nie, hilne o 40% a plus 25% zo 40 je 10, takže hej, 25% zo 40 je 10, takže hilne o 50%, nie o 65, ale o 50%, hej, keby to rátame z tých knižiek. Plus, samozrejme to neni všetko, Horste, Um, A3 dáva na seba Ally Protection, um, teda dáva na všetkých okrem nej, hej, na všetkých spojencov na dve kola, zároveň dáva Strengthen na všetkých spojencov, vie to dávať každé tri kola, takže vie celkom pekne ochraňovať ostatných a s jej parádnymi defensívnymi statmi 20 000 HP a 1300 DEF pri speede 40 ps je, je, naozaj akože veľmi naložený hrdina a zároveň vždy, keď je healnutý tento hrdina, tak healuje všetkých spojencov okrem samej seba o 20% toho hýlu, takže keď sa hýlne o 10 tisíc, tak healne všetkých o 2 tisíc, hej? Jednoduchá matematika, takže z týchto champov um, som vám hovoril, že ktorí sú ktorí sú fajn a ktorí až tak fajn nie sú. Ja z Legend mám iba Elvu a Elva je super. Um, Elva vie removovať um, debuffy, nahadzovať blok debuff a increase speed, vie revivovať spojenca, a zároveň uh, healuje každého spojenca na začiatku um, ich ťahu a dáva Perfect Veil tomu, ktorý má najmenšie HP na konci Elvinho ťahu. Um, a jednotka dáva ešte aj Continuous Heal tomu, ktorý má najmenej HP, čiže je to naozaj iba Reviver, Cleanser a um, Healer. Plus má peknú auru úplne do všetkých častí hry. King Alcobar, celkom nedocenený hrdina podľa mňa, pretože má pekné AOE, ktorým removuje buffy, nahadzuje poizny a ešte k tomu dáva aj block buff. Block buff je úplná parada. ten jeden z najlepších debuffov. A um, neviem prečo Kinga Galkobara napríklad ľudia nehrávajú v Hydre. Teraz mi to tak napadlo. Ok, síce ten block buff je iba na jedno kolo, pravda to, hej, ok, ok. Je to iba na jedno kolo, takže nie je to zase až taká hit paráda, ale stále je to úplne insane do Faction Wars. Um, a trojka removuje debuffy zo spojencov, čiže klencuje, dáva continuous healy na jedno kolo za každý debuff, ktorý removol a zároveň ešte dáva aj shield na všetkých spojencov na dve kola, 25% King Galkobarovho HP, vie to dávať každé tri kola, um, a bla bla bla, Veľmi dobrý hrdina, tiež taký support, um, ktorý vás ochráni a zároveň um, ako keby oponentom um, uškodí, takže za mňa, za mňa úplná paradička. King Alcobar určite vrelo doporúčam do Faction Wars. Oela. Oella, oela, Bola to fúzia, takže asi veľa z vás ju máte. Ja ju zrovna nemám, pretože mi prišla slabá. Neviem, či som o nej aj hovoril vo videu, ale myslím, že áno. Um, healuje všetkých o 30%, uh, ich HP, increase duration, ich buffov, každé 3 kola, filter meter 30%, čo je dosť, a dáva increase, def, increase uh, race um, každé 3 kola to vie dávať, um, vždy, keď niekto stráti HP, tak mu dá continuous heal, um, hej, keď stráti viac ako 15%, a dáva continuous heal, um, jo, Čiže v podstate healuje, filuje a to je všetko, milí přátelé. Ako je fajn, keď nemáte, keď potrebujete nejaký heal a filter metru, ale ak filtermetru a heal už máte, tak je vám zbytočná v tej Infection Wars. A knižky by som jej rozhodne nedával. Green Warden Ruark je, je celkom fajn, transferuje, transferuje debuffy. Um, ale jeho A2 dáva um, AOE, decrease attack, zároveň kradne continuous to je veľmi zvláštne. Um, a ďalší hrdina s tauntom um, dáva na seba taunt na dve kola, increase defense a strength tiež. Um, tým, že ho dáva na seba na dve kola, tak je to mierne lepšie ako ten druark, či ak sa volá proste ten golem s tými lepkami. Um, a, a plus on dáva shield, um, Shield uh, spojencom vždy keď uh, stratia, um, stratia HP z nejakého single hitu, takže aj, um, aj touto cestou ako keby ešte extra ochraňuje tých ostatných. Sirša, um, tu má iba ten kto naozaj akože do toho raidu napadol toho už celkom dosť a Sirša je super, um, hovoril som o nej už vo videu, um, dáva HP burn. Um, Decreased Termeter, keď má niekto HP burn a Blue Zone, a ešte aj keď na ňu útočia, proste dáva HP burn všade okolo, nie je to iba horí. Takže je fajn aj do Faction Wars. Ilel je parádny a jednotkou kradne buffy a je to nerezistnutelné. Um, a dvojkou zabíja a ignoruje úplne všetko. Ak um, tým skillom zabije NMAKa, tak sa full healne a dáva si na seba stone skin. a dvojka je um, AOE, ktoré removuje increase defense, nahrádza ho decrease defenseom, removuje strength, nahrádza ho výknom a dáva block buff tým, ktorí nemajú increase defense ani strength ešte predtým tým, ako na nich útočí um, a nemôže to byť celé rezistnuté. Tento champ je naozaj um, extrémne naložený. Nemá až také strašne veľké multipláre, to je jediný dôvod, prečo sa um, nehrá až tak veľa. N nedáva demiť ako Georgino, um, hej Luskačik, ale, ale tie jeho skily sú naozaj parádne A myslím, že posledný hrdina, jo, posledný hrdina je Klajdna a to je taký ako, že um, Necmo výšu, ktorý ale vojdový um, a teda... Um, a jednotka má šancu na sleep um, a dvojka uh, dáva decrease speed a leech na enemákov a zároveň healuje svojich spojencov, 20% um, jej HP dáva block debuff dáva revive um, on dead na všetky spojencov na dve kola, vie to dávať každé 3 kola, takže vie to rotovať ako keby skoro stále a jej pasívka je, že uh, má 60% šancu bloknúť damage za prvého hitu a môže sa to um, iba čiže ako keby trochu väčšia šanca, ako má, ako má, no ako sa volá, sepulčerka? Sepulcher Sentinel, jo, ona mala 50% šancu, táto Clyde má 60% šancu, takže tiež um, určite, keď, keď, ju máte, tak ju hráte. Um, a, a, tak. Čiže um, celkom by som povedal, že skratke z, z Legend tam myslím, že jediný, ktorý tak viac dáva damage je ten Ailil a Sirša. Um, inak sú to skôr suporti. Z Epikou tam damage dáva myslím hlavne ten... Um, teraz neviem, či Lo, asi Kelan, Logven, Kriodan, Daiti, Ruela, Enda. Jo. A, a, potom zvyšok sú hlavne suporti. A prípadne prípadne tá jo. Jo, zvyšok sú hlavne suporti. No a poďme sa pozrieť na to, aký tým ja pôjdem. By fiction. No a ja pôjdem s Elvou. Pôjdem s tým uh, Kriodanom, určite ešte ho, ešte ho musím vyknižkovať. Pôjdem určite s White Driadou Nia, lebo tá je fakt, že parádna. A ešte nie som rozhodnutý, ktorého z týchto troch pôjdem: Duedan, uh, Kelan alebo Ruela. Um, Kormaka nepôjdem a Enda Moonbeam uh, možno, ale skôr asi nie. Skôr asi pôjdem tým, že. Elva, Kriodan, White Driad a niekto z týchto troch. Všetci majú knižky, a, ale nie sú ešte oblečení. Iba Drued, Druedan a Elva sú oblečení. Takže, takže tak, Kriodanovi určite akuračku, Kelanovi e, tiež určite akoráčku, Ruele tiež akuračku a, a inak ich spraviť na damage. Toho duedana som spravil proste iba nejaké random staty s hp rezistom um, a v regensete Elva je veľmi podobne, akorát je aj trochu rýchla a, a takto nejako. Video bolo trošku dlhšie, ale to všetky tieto Faction Warsové, dúfam, že sa vám to páčilo a dúfam, že sa vám to bude dariť um, v tej Faction Wars a hádam, tu není nikto, kto zmeškal Lidiu o nejaké jednu, dve hviezdičky. Um, asi o dve. Tak to by bola, to by bola škoda. Ale, ale určite cez Silvanov proste prejdeš jak nôž cez maslo. Jo. Čavec, díky za pozornosť. Hod tam ten like.